Ak niekto má záujem sociálne podnikať, vysoko odporúčam kontaktovať regionálne centrum, ktorému dá tie odpovede a otázky na to, ako sociálne podnikať, respektíve ako založiť takýto podnik, alebo mu povedať veľmi slušne, že toto ale nie je sociálne podnikanie. Hej? Čiže to regionálne centrum vám veľmi odborne zodpovie, ale tou ľudskou rečou, aké sú tie možnosti, čo vyplýva zo zákona, čo treba plniť a odporúči tomu danému žiadateľovi, že ak áno, musíš splniť tieto podmienky, musíš vytvoriť projektový zámer, podnikateľský plán na sociálne podnikanie, ale nenecháva ho v tom samých, konzultuje to s tým žiadateľom. Je tam stále tá komunikácia a v podstate aj existujúce sociálne podniky, ktoré už sú v registri Ministerstva práce, komunikujú s týmito regionálnymi centrami a dostávajú spätné väzby. Takisto je to aj keď sa dejú novinky, či už v rámci zákona, alebo v rámci iných rezortov, kde môžu sociálne podniky či už čerpať dotačné alebo eurofondové výzvy. Snažíme sa tých sociálnych podnikateľov formou regionálnych centier o tom informovať.